viacero ľudí, ktorí sú dnes dokonca podpredsedami parlamentu, hovorím o pánovi Gašparovi, čelili obvineniu a rovnako pán Fico čelil obvineniu a rovnako ďalší, ktorí dnes vedú tento štát a ktorých prioritou bolo meniť trestný zákon preto, aby sa týchto obvinení zbavili. Pretože toto bola prvá vec, ktorú vy ste išli spraviť, keď ste sa dostali k moci. Nie riešiť problémy ľudí, nie znižovať potraviny, ktoré ste sľubovali na billboardoch, že znížite. Nie riešiť sociálnu situáciu rodín na Slovensku alebo detí. Ale vy ste sa rozhodli pomáhať svojim kamarátom, darebákom, korupčníkom, zlodejom a ďalším obvineným. Práve preto toľká námaha, toľká nadpráca pri trestnom zákone. A kašlete na ľudí na Slovensku. Vy radšej hovoríte v týchto svojich frázach a v týchto svojich rečiach, ako teraz nie ste schopní zodpovedať jednu otázku, ale radšej budete bičovať tie emócie, ktoré sú na Slovensku. A to je ten problém, že oni síce majú plné ústa takýchto rečí a sú dobrí rečníci. Aj pán Bartek, aj vy ste dobrým rečníkom. Ale na druhej strane treba aj robiť a v politike dvojnásobne ľuďom treba prinášať naozaj odpočet svojej práce a nielen tieto floskuly.